Čuze sa tu zase pri ďalšom videu a dneska to bude moje prvé video na tomto kanáli, takže dneska to budú trickshoty od levelu 1 po 368, vole! Ja si myslím, že môžu ísť za to, toto som reálne ja, hej, neujdem sa tu nejak za 1000 odberateľov sa odhalím, proste rovno takto tu. Bude to reálne, že skoro všetko, takže... Dúfam, že si to so mnou budete užívať. Čaute. Level 1. No. Level 2. Level 3. Level 4. Kámo, akože ak vy toto chcete uznať, tak vy to uznajte, napíšte do komentárov. Ak vy to nechcete uznať, ja to kľudne spravím ešte. Level 4 po druhýkrát. To tam bolo. To už musíte uznať, sať, prosím. Prosím. Ľudia, vážne, teraz. Dvakrát som to trafila, dvakrát to spadlo a vyskočilo to. Level 5. Je to tam. Skoro to spadlo. Ja som taký vtipný, strašný. Level 6. Je to tam. A dal som to a vyskočilo to, ľudia. Dohodneme sa takto, keď to dám a vyskočí to, tak to platí, ok? Level 8. A zostalo to tam. Let's go. Level 3. OK, ľudia, takže neviem prečo, zastalo mi nahrávanie, asi som mal attention, že 10% na mobile. A takže teraz padlo to tam, presne to tam išlo. Ja nechápem, ale ja som to tam dal a potom rovno, keď to tam padlo, tak sa to zastalo, som si pozrel to video. Takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, samozrejme nezabudnite like, odber a zvonček. Ja sa s vami učím, majte sa krásne u ďalšieho videa. Čus!